Čaute, nachádzame sa v lesoch nad Prešovom, kde sa rozprestiera viac než 10 trailov. Dnes tu jazdíme s Janom Tekelom a s Marošom Krupom, ktorý je vicemajster Slovenska v endure, a postupne sa pozrieme na traily, ktoré sú rozdelené v dvoch samostatných lokalitách. Jedna lokalita sa nazýva Malkovská hôrka a druhá lokalita sú traily Oáza. Poďme jazdiť. Prešovské single traily nám prišiel predstaviť aj jeden z najrýchlejších endurojazdcov na Slovensku, aktuálny vicemajster Slovenska v tejto disciplíne Maroš Krupa, alias Majky Spajky. Majky, čau, prosím ťa, povedz nám niečo teda o prešovských single trackoch, kde sa nachádzajú, aké sú dlhé, aké traily tu človek dokáže jazdiť, a skús nám tú lokalitu predstaviť a približiť. Tak ahojte, ako už Matúš povedal, volám sa Maroš Krupa a sme tu na prešovských singloch. Čo sa týka obťažnosti, tak je to také jednoduché až po nejakú strednú náročnosť. Traily majú zhruba 200 až 250 výškových, dĺžka sa pohybuje od nejakých 3 až po 7-8 minút a máme tu aj nejaké skoky, nejaké klopky, v podstate všetko, čo by človek chcel nájsť v trail centre. Najjazdenejší trail patria určite skočky kočky, to vlastne spája vrch Malkovskej hôrky s mestom Prešov. Je to asi najjednoduchší, najširší, sú tam nejaké dvojvlny, nejaké lavice, a je to veľmi rýchle a medzi moje najobľúbenejšie patrí asi Čuňka a Borsuk. To sú traily už trochu náročnejšie, ale stále to nie je nič strašné a je to také užšie, rýchle, trochu viac rozbité ako napríklad tie skočky. Sedíme tu s Janom Tekelom, ktorý v podstate od začiatku stál pri zrode prešovských single trailov. Jano, skús nám priblížiť teda, ako a prečo vznikli prešovské single tracky, kto za tým stál a čo sa tu aktuálne nachádza. Takže prešovské single vznikli prvým trailom, to bol trail Čunka a vznikli v roku 2010. To bol jeden z prvých single trailov vôbec na Slovensku a vlastne vtedy sme sa rozhodli, že nám chýbajú nejaké možnosti technického jazdenia po lese. Bolo možno jazdiť len po lesných cestách a vážniciach, čo nás nebavilo, takže sme si chceli postaviť nejaký vlastný trail. Postavili sme si ten trail Čunka a vlastne spravili sme si k tomu aj občianske združenie, ktoré nás zastrešuje, volá sa Slomba. A pomocou neho sme potom začali stavať celú túto sieť single trailov, ktorú máme nejakých 7 trailov, z toho sú 2 vyšľapky, 5 zjazdových trailov. Ako je to s komunitou? Koľko ľudí sa pohybuje v tej trailovej komunite tuto v Prešove? No, začali sme jazdiť v podstate v malej skupine, možno 5 do 10 ľudí. A v podstate stále sme naberali nejakých nových členov, formálnych aj neformálnych. Začali chodiť ľudia na brigády, začali prinášať svoje nápady, ako vylepšiť traily, čo treba opraviť a podobne. Čiže nejakých stálych máme možno 15 ľudí, ktorí prídu na brigádu. Teraz pribudli noví mladí členovia, ktorí chodia na brigády a tiež prinášajú svoje nové prvky, skoky a podobné veci. Čiže tešíme sa, že aj mladých to baví. Sú tu také dve lokality. Je to v podstate Malkovská hôrka a Oáza. Tú Oázu spravuje teda niekto iný, alebo máte to nejako rozdelené? V podstate sme nejaké dve skupiny na tomto kopci a my máme pod svojím palcom traily na Malkovskej hôrke od rozhľadne. Tých tu je 7 a potom na Oáze sú kratšie traily, ktoré sa dajú rýchlo točiť. A tam je zase iná skupina ľudí a oni sa o to starajú a tam sú 4 zjazdové traily. Čiže ešte jedna vec, a to je, že vlastne tento rok sme získali financie od mesta cez participatívny rozpočet. A bude sa stavať vlastne nový trail, ktorý vlastne bude súbežne s týmto starým trailom Čunka a vlastne majú tam byť ľahké skoky a bude to vhodné pre každého.
Takže na severovýchode Slovenska máme viacero bajkových centier. Hneď pri Prešove blízko je Lisa, čo je bike park. A potom máme ešte Starú Ľubovňu a Bardejov, čo sú veľmi pekné trail centra, ktoré odporúčam navštíviť. Na Malkovskej hôrke sa nachádza takáto drevená rozhľadňa, z ktorej si môžete užiť výhľad. Vidíte tu aj na začiatok jednotlivých trailov. Čo sa týka trailov a jazdenia, je tu množstvo klopených zákrút, skokov, rýchle pasáže, pomalšie prírodné prvky. V podstate veľmi pekné jazdenie nad mestom Prešov. Myslím, že si tu zajazdí tak začiatočník, ako aj pokročilý jazdec. V podstate faktor zábavy je tým vyšší, čím idete rýchlejšie. Jazdili sme aj traily v časti Oáza, aj traily na Malkovskej hôrke. Tie sú dlhšie, končia dole teda až v meste. A pokiaľ sa chystáte do Prešova, tak na návštevu trailov si vyhráte aspoň jeden deň. Stihnete prejsť teda viacej trailov, nie len jeden. Našlapete sa, hovorím, jeden výšlap je 250 výškových a určite si to tu užijete. Čaute.